Dávaj, Luci. Tati. No čo, maminka? Tati, poď sa. Toto je tvoj malý záchodík. Je to môj malý záchodík? Áno. Aha, dobre. A tá vaňa je tiež nejaká malá, nie? Pre mňa. No čo hovoríš, Lucik? Super. Myslel som, Takže takto nejako vyzerá izbička, takže super. Ak som sa nudila, tak si jen sadnem do vane. A hneď vlastne prvé, kam mierime, je Lucik čo? Do bazéna. Prišli sme sem hlavne oddychovať, takže ľudsky skočili rovno do bazéna a ja som si povedal, že si dám svoj vlastný wellness. Zatiaľ čo oni relaxujú vo vode, ja idem vyplávať na otvorené more. A keďže sme pri mori, World of Warships, ktorí sú zároveň sponzorom tohto videa, majú teraz zaujímavú spoluprácu so skupinou Sabaton. Tí vydávajú novú skladbu s názvom legendárnej japonskej bojovej lode Yamato. Švédske legendy heavy metalu prinášajú svoju energiu priamo do World of Warships. Do hry pribudla špeciálna Sabaton kolekcia, kde jednotlivé predmety odkazujú na kapelu, jej históriu a členov. Ak pozbieraš všetky veci z kolekcie, odomkneš si viacero odmien. Jednou z nich je napríklad nová permanentná kamufláž pre Yamato s názvom Crown It in Smoke and Flame. V hre si môžeš všimnúť aj rôzne malé Sabaton odkazy a easter eggy, napríklad Red Baron Piano. Ak chceš pridať viac Sabatonu do zvyšku svojej flotily, môžeš použiť aj permanentnú kamufláž Metal Flames. Do bitky môžeš vyraziť aj so špeciálnym veliteľom Joachimom, ktorý má vlastný voiceover od členov kapely. May the best Swedish heavy metal band piloted ship win! A keď sa ti podarí potopiť nepriateľa, môžeš vidieť aj špeciálny efekt zničenia Into the Fire. A najlepšie je, že je to vlastne community driven collaboration, ktorá vznikla priamo na žiadosť hráčov, takže ďakujeme. Ak si to chceš vyskúšať aj ty, link na World of Warships nájdeš dole v popise videa. Je to free to play, nájdeš tam aj bonus kód, ktorý ti dá pár veci na začiatku. Takže ak máš rád históriu, lode a trochu metalovej energie od Sabatonu, určite to skús. Ja sa zatiaľ vraciam späť na more. Teda do bazéna. No plávaj. Ahojte. Počkaj. Však vlastne kvôli tomuto sme sem prišli, nie? Wellnessovo. Keďže ľudská je úplná žaba a miluje vodu, že? To je čo? Ale aha, to sú rybičky. A aby si boli v obraze, že prečo tu vlastne sme. My sme dostali v decembri od našich chalanov darček ako pobyt v tomto hoteli, Hotel Belvedere sa to volá v Zakopanom. Dostali sme to ako darček, ale mali sme to vlastne len pre nás dvoch. Ale my ako úžasní rodičia sme sa rozhodli, že to zaplatíme aj malej, tak sme vlastne im písali e-mail, že či by sa to dalo akože dokúpiť, že si spravíme oddych. Jediný akože čo bolo akože také, že blbé, bolo, že boli iba 2 termíny. Jeden bol takedy v januári a druhý bol vlastne teraz na marec a obidva boli v týždni, ale nevadí. Je to starší hotel, by som povedala, aj ten wellness je taký starší, aj tie izby. Tam je to vidieť na tých izbách hlavne, že to akože už zub času to akože poznamenal nejakým spôsobom, ale je to tu príjemné. Zatiaľ to vyzerá, že tu nie je veľa ľudí, lebo však je týždeň, tak je to fajn. My nemáme radi preplnené veci, lebo my veľmi radi chodíme do Nosalového, ktorý tiež v Zakopanom, my sme tam už boli 3-krát a tam je to super, lenže tam chodí naozaj že brutálne veľa ľudí, takže bohužiaľ. Vravela som, že prečo tu vlastne sme? Že čo tu vlastne robíme? Čiže to nebudem musieť potom ja hovoriť. Aňo. Páčilo sa ti v bazéne? Hej. No, super. Vykúpkaný, vyvelnesovaný. Poďme sa najesť. Lebo vlastne mne to už veľa ľudí povedal, že naše vlogy sú len o žraní. Ale my milujeme jedlo, takže poďme sa pozrieť, čo tu majú. No popozeraj si na to. Iba 3? Láska. Šošovica. Lucik, čo máš? Jak sa toto volá? To sú pyrohy. Pyrohy a šalátku tomu. A vieš, ako sú po polsky? Aha. Pierogi. Pierogi. No tam
šalát, zelenú, mäso nejaké, nejaká cestovina. A Luci, ty si presedlala z toho sladkého na čo? No lasagne. A aké sú? Výborná. Ja mám tiež, ja sa cítim teraz skoro jak vegetarián. Prečo? No, dezertíky. Táto bola malej ľudsky, musel som to zjesť, lebo je to mi chutilo. Táto je veľkej ľudsky, lebo že nám to je príliš sladké. A toto je tá, ktorú som zobral ja, takže musím všetko zjesť. Teraz pôjdeme do herne. No to neviem. To Lina zabaví. Ideme sa zahrať na Corpse Grindera. No, nefunguje to. Videl som také video, koluje internetom, ale očividne to nefunguje. A učím malú, že toto není dobrý stroj, lebo že to Pepa peniažky a klame to. A ja to teraz robím sám, to je hrozné. Dobre, poď. Máme tu zadnú mačičku. Vyhľadá sféry žabiek. Láska nemôže tam step. To je pre detičky. Ahojte. Akurát sme v takom bare a vyzerá to takto. Počkaj, ja vám ukážem viacej blízka tento mlyn. Ahoj, dobré ráno. My ideme akurát na raňajky a včera to bolo také, na tom hoteli sa skoro nič nedá tak robiť. Maminka, čo hovoríš na raňajky? Prečo furt máte problémy s mojimi raňajkami, že si veľa naberám? Naberám si veľa, nemá problém. Ale raňajky sú super pestrejšie ako večera, že? Obdosť. Lucek, chutí? Dobrý deň, mladí páni a dámy. Dneska vám povieme, aký máme na dnešný deň program. Ako prvé prejdeme pešo na ulicu Krupovky, ktorá je veľmi známa v Zakopanom. Prejdeme pešo na lanovku, takzvanú zubačku, na pohorie, malé pohorie. Na pohorie. Kopček Gubalovka, na ktorom Mount sme už Everest. boli už 100-krát, ale veľmi sa nám tam páči. Čarisky Tomáš, televízia Markiza. Písko, Novomestskú, Malomestskú nemocnicu Ja ti to so hovorím. šekerami. Čiže ako som hovoril, my máme radi Poľsko. Tuto do Zakopaného to máme asi 3,5 hodinky autom, takže to je úplne že super. A bežíme na druhú stranu, lebo ide auto. Teda iba ja. I Porsche. Cieľom tohto vlogu bude, okrem toho, že sme si prišli oddychnúť, ukázať vám, že aj tu sa niečo dá robiť alebo vidieť. To je možnosti, čo sa týka turistiky. V tej Gubalovke je veľmi pekný výhľad a vlastne už to bude tretíkrát, čo tam ideme. Miam, koláčik. Tortičke. Ham, koláčik. Takúto budovu by si chcela mať ako dom. Terén privátny. Takže akorát sme sa dostali na ulicu Krupovky. Ideme najprv na Gubalovku. Hej, inak to je najlepšie, presne. No, tam sú trhy. Ja by som to nemal pod nosom, tak to vie. Tam sú trhy. A niekedy to mohlo byť super, akože stále tam nájdete nejaké také tie výrobky, ale proste mňa štve to, že všetko je dropshipping a to úplne vidíte. Proste to, čo nájdem tu v Poľsku pod Gubalovkou, som našla na Bahamách. Gubalovka. A sme tu. Bolo to 20 minúčiek na pešo. Ináč viete, že si hore aj pešo. My naposledy, keď sme išli hore, ako turistický chodník je popri lanovke, bolo brutálne blato a tí ľudia tam proste po kolenách, po zadku, všetci od blata. Kasa automatičná. To je tvoj tiket. Toto je tvoj. Poď.
Na čo? Super. Očividne tu idú vianočné trhy. To je presne to, že aké sú pekné tie Tatry a oni sú na tej GoPročke také mini pidi. Bolo mňa zakopané, lebo aj my sme boli. Je ako keby, že prvé mesto, kde zoberieš frajerku na dovolenku. A nie? Lebo aj my sme reálne boli v Zakopanom prvýkrát spolu, nie? Áno. Či? No. Ľudí. No čo hovoríš zatiaľ? Super. Super. Dajme spať. Utri si kameru. Toto tam dá samozrejme. Zase som sa uistila iba v tom, že Tatry ma strašne upokojujú. Teda nie Tatry, ale akože hory, tak som to myslela. Že si to strašne užívam, to slnečko a ten výhľad. No takže pozreli sme si, trošku sme sa prešli, ale neviem, kde sa stakli tieto moje dievčatá. Veľa čo si vyberajú na trhoch. No a našiel som tu reštiku. Áno, jasné, naše vlogy sú o jedení. Reštaurácia s názvom Gazdovo Kuznia. Nádherné obrusy. Mali nádherné obrusy. Čo? Že mali tam nádherné obrusy. Že ideme dať obedík a potom sa ideme pomotkať trošku. Kapustnica s baraním mesom. A vonia, dobre, vonia tak vianočne. Chlebíček. Eriček, chlebiček. Ňam. Aj naša chudla. Môj mi až taká zlá. Brinzáky. Si to ne... Burger. Nevadí. Burger. No poď opindaj to. Vypýtala som si bez pickles a rajčiny. Dostala som rajčinu a pickles. Ak bolo medium, Medium. tak je úplne že brutálne overcook, ale že extrémne. Točím. Ja si nikdy nezvyknem na poľské hľadať. Nikdy. Šukám deti v sklepe. Čo to je? Za to, že to mäso bolo strašne prepečené. Nie, že prepečené, to bolo spálené minimálne v tom detskom burgeri. Sme dostali zľavu. Ja zabudli vlastne ľudské vybrať aj tú uhorku, aj paradajky. Tak sme dostali asi že 10% alebo koľko zľavu. No a vlastne už sa to celkom aj prebudilo, čiže už sú tie ulice trošku plnšie. Obchody sú pootvárané. Grcanec. A teraz ideme ešte kávičku, by sme si asi dali. Ja aj ľudská si zabudla doma okuliare na potápanie, takže potrebujeme kúpiť nové. Ale máme ešte na zajtra, sme si vymysleli program, že cestou domov pôjdeme na jeden zámok, ktorý je pri takej vodnej nádrži. Volá sa, že Niedzica. A boli sme tam naposledy, a mala chce strašne ísť potom zase do bazéna, takže... Vidíš, hľadáme okuliare a tu sú pieluchy basénové. Môžeš Už máme okuliare. Dzień dobry. Czego pan szuka? Koľko si platil pre Boha? Okuliare, Koľko ti jakie strhlo? okuliare? Do widzenia. Koľko ti strhlo? Neviem, 20 €. Tu behajú aj na koči, hej, s koňom. A vravíme, že technológia, alebo... Technológia. Bol kôň, ktorý mal na hlave zavesené vrece. Akože možno je to bežné, ale ja som to nikdy nevidel. Ktoré bolo plné vlastne sena. A on to žral proste z toho, hej. A typek iba stál vedľa, akože, že... Technológia. V tomto obchode, ktorý vám teraz ukážem, sme naposledy nechali, že... Fú, ja neviem, 100? Nie, ale asi 60 €. Majú tam krovky a sladkosti, ktoré sú na váhu. Á, toto je ten obchodiak. Ideme do obchodiaku teraz, v ktorom sme už boli. Bola tam výstava Lega, na ktorej sme neboli. Majú tam hrozne dobrý zmrzlinový pohár. A tento pán sa dáva hore. A akože až tam bude ešte stále, my sme tu boli pred rokom a pol, až tam bude stále sedieť, je tak klobúk dole. Počúvaš, tu stáli 50 centov. Čiže tá výstava klackov je stále. On tu na saniach sedel, to je akože Detko Mráz alebo niečo také. Či Goral Mráz. No a tuto sedel a není tu. Ale podľa mňa, aha, tam je prehodený ony. Čiže on tu je, len sa išiel vyčúrať, ne? No a keďže naše vlogy sú len o papaní, hej, toho my len proste jeme stále. Tada! Nepočúvajte žiadnych investičných poradcov a podobne.
Najlepšie investované peniaze sú do jedla. Verte mi. Ukáž mi, čo máš. No poď. Aha. Loptičko. No, jasné. To si nemôžeme odpustiť. Poď, maminka naša vonku. Nie, pusti mačičku. No takže už pomaličky kráčame naspäť na hotel. Spokojná. Keď aj lyžujete a nie ste nejaký náročný na ten svah, tak dá sa aj tu, vlastne na Gubalovke sa dá aj tiež lyžovať. Potom aj tu na opačnej strane vlastne Tatry, z opačnej strany vysoké, polské Tatry, tak aj tam sa dá lyžovať. A však sú tu skokanské mostiky. No ukáž. No daj. No. A skúsim to. No poď. Uvidíme, čo to bude hádať ten kombo. To je ktorý? Čakaj. To je návod. Aha, tak to vyzerá ten Spidey. Ty máš rada Spideyho? Hej, aj Venoma. Toto je podľa mňa super. Hej, aj toto sa mi ľúbi. Ahojte! Ideme hore na Špíchavu. Ideme si tam. A... Dobrý večer, ukážem vám, že čo tu máme. Kávičky, pitie je len čistá voda. Kapusta a baked potatoes with onions, lazanky with cabbage. To je skôr jak šiflíky. No, šifliky, tak. Aha, rezeň, Luci. Aha, duck. Lentils, mushroom. Na večeru? Nie, dám si niečo k tomu rezeň. No dobre, tak zober si to. Počkaj, toto sa zvedáva oyster mushroom. No, takže skipol som, čo sme si nabrali, ale dali sme si tak, že z každého rožka troška. Ja som mal, že kačicu, potom rezne, potom makrelový šalát, potom šunku, syry, potom koláčiky, ovocie, všetko. A ideme akorát na chvíľu do herne a ideme si hádzať mačičku, čo si Lucka kúpila. Dobrý večer, z herne sme išli ešte do bazéna, pretože Lucka sa strašne chcela ešte kúpať. My sme sa už nekúpali, bolo tam milión ľudí. Strašne veľa ľudí, No. to tam vyzeralo ako štúrové, ty kokos na Navadaši. Ale mala si to užila, sa tam ešte šmíkala, poplávala si a tak. Teraz už pôjdeme asi spinkať pomaly. Zajtra však odchádzame domov, ale s tým, že ešte určite sa zastavíme, chceme sa zastaviť minimálne, keď nie je nikde inde, tak na tom zámku Niedzica, takže vidíme sa ráno. Dobré ránko, akurát sme po raňajkách a ideme sa zbaliť. A Lucka chce ísť do bazéna. A ja chcem ísť už do bazéna. Ale nejdeme do bazéna, ale až bude pekné počasie, tak sa môžeš v tom jazere okúpať. A ideme na výlet, takže sa vidíme v aute. Nič, akorát rozmýšľame, či spraviť výlet, či teda ideme na Niedzicu, alebo ideme do Krakova. Lebo domov je to potom 4,5 hodiny. Z Krakova? Áno. To je dosť. Iba o hodinu navyše ako Niedice. O pol hodinu teda iba. Lebo odtiaľ to je... Lebo Niedice je odtiaľ to... Hodinu a Krakov 1,5 hodiny. No. Mám robotu. Máš za sebou notebook. No na tom neviem ja robiť. Naučíš sa. Nakoniec sme sa rozhodli, že ideme na ten zámoček. Je piatok a myslíme si, že cesta z Krakova potom domov by bol úplný pain. Ale Mirko by tam išiel. Ale veď aj ja. No uvidíme. Dáme hlásenie, že kde sme nakoniec. Niedzica a zámek. Počkaj, Áno, 95 zlotých. Aha, to je menej jak To je 20, ani nie 25 eur. na osobu. Alebo tak nejak. Počkaj, Dokopy za všetkých. dokopy? No. aj mačička sa. To je všetkých to. Hello. Slovensky.
Vítame vás na obrannom zámku Dunajec v Niedici a pozývame vás poznať jeho viac ako 700-ročnú, veľmi bohatú históriu. Polkruhová väža a brána Horného zámku. O tom hovorím teraz. Tam pôjdeme potom. Ktorý je? Maminka? Miroslav. Poď sem. Počkaj, Láska, také si spravíme, keď budeme mať ten veľký dom. Tu sme... neviem kde. Poďme tu spravíme si fotku. Nie, 16. a 17. storočia. Župavská spálňa. Musíme vymyslieť ďalší výlet, hej. No, si čo hovoríš? Asi som zabudol, že ako malo je z toho otvoreného. Môžeme ísť na opačnú stranu, môžeme ísť na Oravský. No maminka, čo hovoríš? No dobre, len ja som Ale aj je to- zabudla, že to je takéto krátke. Ale tak je to aspoň oné, prispôsobená tá cena tomu, že... Hej. Tak ideme ďalej niekde. Nevieme kde, ale ideme niekde ďalej. Ideme na Štrbské pleso, keď nám to minule nevyšlo, možno. Kde sme? Na Štrbskom plese nebola. Áno, my sme tam ešte neboli totiž. To ja som tam bol, ale veľmi, veľmi dávno a nepamätám si to poriadne. Je tu také ahoj. Takže nie. Ľudská našla toto, že sem sa ideme nájsť. Kapustnica s kolbaskou. A vývarík. Vývarík a krásny výhľad k obedu. Stejčík. Kurací steak. Ňam. No, takže sme zdali ešte krátku prechádzku okolo Štrbského plesa a teraz akurát šlapeme na parkovisko. A išli sme domov. Takže toto bol taký mini tripik z Poľska za pár týždňov, ale ideme do Nemecka na Kanonen Fest. Plus s tým, že Ľudská bude mať narodeniny, tak sme vymysleli niečo veľmi špeciálne. Takže tam ideme na viac dní. To bude vlog plný zážitkov a metalovej hudby. Takže ja sa vraciam späť do bitky. Link na World of Warships nájdete dole v popise. Taktiež si nezabudnite ísť pozrieť novú skladbu Yamato od Sabaton a vidíme sa niekde na otvorenom mori.